Serus, to je v ďalšom videu. Takže ako vidíš teraz mám 33905, keďže trh klesá. Mne to spravilo teda dneska mínus 785 dolárov, ale aj tak vidíš, že oproti tomu minulému to není až taký pokles, malo by to byť viac, ale pomáha nám v tom to, že euro voči doláru klesá, čiže euro slabne a dolár silne, čiže keď sme zainvestovaní v dolároch je to pre nás dobré, takže nám vlastne túto skáču eurá vlastne navyše, čiže sa to až toľko, keďže nám pomáha euro voči doláru. Plus máme teda nejaké novinky na etore. Podľa názvu videa si asi pochopil, že sú tam nejaké novinky. Čiže čo sa týka, keď si otvoriš tú firmu, tak tu máme vlastne nový nové okno, že news, čiže tu máš vlastne uh, posledné novinky, teda, ktoré sú alebo top novinky, môžete si tu vlastne čítať tie správy pozitívne, ktoré sú negatívne a tak ďalej. Čiže to je ďalšia taká novinka pre eToro, takže vidíš, že na tom pracujú a vylepšujú stále vlastne svoju stránku, čo je celkom fajn. Čiže to je taká novinka, ktorá sa uh, vlastne tuto deje. Ďalšia vec, na čo som vám chcel povedať, že prečo je dobré byť dlhodobý investor, tak vidíš, že tu teraz aktuálny dividend yield na Apple je vlastne čiže 0,5% dajme tomu, ale keď vidíš túto pozíciu, ktorú som ja kupoval v roku 2019, kde mám teda dosť veľkú dividendu, na to, že tam je 0,5%, vidíš, že na tých ostatných oveľa menej, ale prečo je tam taká veľká dividenda? No preto, lebo vtedy bola cena 37 dolárov, teraz je 161. V tejto jednej pozícii, kde som mal 56,91 dolára, mám ja dividend yield až 2%. 2% oproti tomu, že teraz je 0,5. Čiže si zober len ten, ten veľký skok toho, že to vlastne držíš dlhodobo a firma proste zvyšuje tú dividendu, tak vidíš, že na tejto pozícii mám proste ja dividendu 2%. Namiesto bežných 0,5, ktoré je vlastne teraz. Takže aj preto sa, o, sa oplatí držať dividendové akcie dlhodobo, nepredávať ich pri poklesoch. Samozrejme, teraz je pokles, vidíš, minus 831 dokonca, klesá to ešte viac. Čiže 2,20% dneska. Sa 500 je na tom trošku horšie dneska, aj Nasdaq sú minus 2,33%, takže dobiehame to, čo nám vtedy trošku uškodilo vlastne európske akcie. Ale dobre je mať európske akcie pre tú diverzifikáciu, takže tie boli trošku ovplyvnené uh, vlastne tým Ruskom, aj keď teda Putin dneska dal konečne nejaké jasné podmienky, ktoré by chcel, čiže aby Ukrajina neišla do NATO, neišla do Európskej únie, aby si to dali do ústavy a aby proste akceptovali ten Donetsk a aby to proste vrátili. Alebo teda aby akceptovali to, že to bude že budú samostatné Luhansk a Donetsk a nejaké územie ešte majú vrátiť Krym, aby vlastne vrátili Rusku, aby akceptovali to, že to je Ruske, čiže dúfam, že sa dohodnú, aj keď si to nemyslím, že by to vlastne len tak odsúhlasil ten Zelenský, ale uvidíme, čo sa bude diať. Čiže toľko k tomu, vidíš, že na Apple mám 2% dividendu oproti 0,5, čo je teraz, čiže oplatí sa dlhodobo držať a zbierať dividendy, o to ide, úplne nejde o to, či si v pluse 7000, alebo si plus 2000 alebo si v 500, proste tie dividendy, keď ich reinvestuješ a každý mesiac, keď dávaš peniaze, tak z tých dividend máš viac a viac, čiže je to vždycky... Je, a vlastne nehovorím to len tak, vidíš to vždy, v update za každý mesiac, ktorý dávam, že tie dividendy mi stúpajú a je tam proste viac a viac stále. Čiže to je taká istá cesta k tomu, tomu pasívnemu príjmu. Ďalšia vec, teda máme ďalšie ohlasené dividendy, aj nejaké zvýšenia, takže poďme na to. Čiže vidíš, že Waze Management ohlasoval dividendu 65 centov, zákus ex dividendy je 16.3, výplatný je 31. 31.3. Aktuálne teda dividendy je tam 1,77%. A teraz vlastne zase bude lepší dividend deal lebo keď tie akcie klesajú, tak vlastne máš väčšiu dividendu. Čiže pre nás ako dividendových investorov, alebo teda dividendová časť portfólia, samozrejme máme rastové, ale dividendová časť portfólia teraz pre nás je výhodná ho kupovať, pretože máme viac a viac peňazí z našich investovaných peňazí. Lebo je rozdiel, keď dáš 100 euro, príklad do Apple a máš tam 0,5% ročne, a je rozdiel, keď dáš 100 eur do Apple a máš 2%. To je dosť veľký rozdiel. Či máš 50 centov alebo máš 2 eur ročne. To je si myslím, že dosť veľký rozdiel a to je len pri sume 100 eur. Takže treba to proste stakovať, kupovať, nabalovať na seba tie akcie a kupovať proste stále viac a viac kusov a potom to bude mať stále väčší a väčší dopad keď budeš mať v Epli príklad, ja neviem, 10 000 eur a zvýšia dividendu o 10%, tak ti to spraví oveľa, oveľa väčší skok. Takže držte sa plánu, borci, držte sa plánu a ne, ne, nepredávate v panike. Dneska zas jeden predal, ukážeme si proste minus 7%, úplne nechápem tomu, prečo to tí ľudia robia. Tá panika proste, hovorí to každý jeden investor, že peniaze, na burze sa presúvajú od tých menej trpezlivých alebo tých, ktorí panikária, k tým, ktorí sú trpezliví. Už sme si to hovorili, bola prvá svetová, druhá svetová proste bubliny všelijaké, ktoré proste splasli a vždycky ten trh sa dostal naspäť, čiže ty už keď si zainvestovaný, je to najväčšia chyba, aby si to predal a lebo potom tam už nikdy nenastúpiš príklad, alebo za to zabudneš, vykašle sa na akcie a za 30 rokov proste budeš mať prd, a takto za 30 rokov, keď ten pád vydržíš, budeš úplne na tom veľmi dobre, budeš proste zahojený. General Dynamics ohlasila 1.26 za kus, 7.4. ex-dividend date, výplatný 6.5. Zvýšili nám o 5.9%, zvýšenie z predošlých 1.19 na 1.26. Čiže zase, keby si mal proste 1000 kusov, alebo 100 kusov, tak ti to spraví už celkom dosť z 1,19 na 1,26 to máš vlastne plus 7 centov a keď máš tých akcií 100, tak už to máš plus 7 euro, čiže to už je si myslím, že celkom dobre zvýšenie, keby si tam mal proste toľko peňazí. A teraz Vlad do povie, že jasné 100 akcií, keby si tam mal, tak by si tam mal strašne veľa peňazí, lebo to je 249 dolárov za jednu akciu, čiže by si tam musel mať proste 24 tisíc z tejto spoločnosti, ale nie je to úplne pravda, lebo Ty tú spoločnosť nemusíš kupovať za 249, vidíš, že ja som kupoval za 126, takže tam už by ti stačilo mať nie 25 000, ale 12 000. Pol, polovica. Čiže ono je to len o tom, aby si držal, prikupoval stále viac a viac tých akcií a budeš na tom stále lepšie a lepšie. Vidíš, že tu dividendy už sú tiež celkom slušné. Takže nie je to úplne pravda, keď si povedzreš, že potrebuješ tam strašne veľa peňazí, lebo je tam len 2% dividenda. Áno, 2% dividenda tam je teraz, ale um, tá dividenda by tam bola úplne iná pri tej mojej nákupnej pozícii, ktorá proste bola, ktorá proste bola iná. Tam by to bolo proste úplne ináč. Čiže nebolo by tam 2% príklad, ale bolo by tam 4%. Keďže tam mám výnos 100%, takže by som mal vlastne rás toľko. Čiže nie je 2,14%, ale mal by som príklad 4% z týchto investovaných peňazí z tej stovky. Takže ročné príklad 4 eurá, teraz máš ročné 2 eurá. Čiže ono je to o tom, aby si proste kupoval. Kupoval kvalitné firmy a tešil sa, keď padajú, lebo si ich môžeš kúpiť ešte lacnejšie a budeš mať ešte väčšiu dividendu do budúcna. Čiže to investovanie je o tom, že ty musíš sa do budúcna. Nie na tento týždeň, alebo na zajtrajší deň, alebo budúci mesiac. Ty musíš mysleť do budúcna 10, 20, 30 rokov. Pretože všetci hovoria, že no na čo mi budú peniaze 60, keď budem starý. Uh, títo, čo to hovoria, by som im povedal, nech sa preberú, lebo keď nebudeš investovať nič, tak takisto sa tých 60 rokov dožiješ a budeš mať na očte hovno, takže radšej budem mať 60 a budem mať na očte milión, ako mať 60 a mať na očte hovno, takže nepočúvate tých ľudí, ktorí vám hovoria, aby ste neinvestovali, že to je na hovno, že to je dlho trvá. lebo ty nemusíš investovať Príklad, ak ja, že 500 mesačne, ty môžeš investovať 50 eur mesačne, 100 eur mesačne a tvoriť si tú budúcnosť dopredu. Čiže vždycky nejakú čas výplaty si odkroj a kúp čas, alebo teda kúp príjem pre seba, keď budeme mať 60 rokov, lebo tí peniaze budeme všetci potrebovať. Amgen ohlasoval dividendu 1,94 za kus, ex-dividend je 16.5, výplatný je 8.6, dividend yield je aktuálny, teda je tam 3,39, tam bol takisto ten dividend yield menší, menší bol, keď bol túto na vrchole, teraz je proste väčší, čiže vždycky Čím nižšie je tá akcia, tuto, napríklad túto dole bola, príklad dividenda nie 3,39, ale možno 4%. Čiže keď si to kúpil túto, tak máš 4% dividendu. Takže treba to brať tak, z dlhodobého hľadiska a pozerať na to proste 10 rokov dopredu, nie týždeň ani mesiac. Ďalšia ohlasová dividendu Metronic, 63 centov za kus, ex dividendy 24.3, výplatný 22.4, tam je aktuálna dividenda 2,23%. Tu sme vlastne nedávno prikupovali a vidíš, že tam už mám tiež celkom slušné dividendy, 3,20 napríklad na tejto pozícii, ale tam mám plus len 9%, čiže mám tu dividendu podobnú, ako, ako sa teraz píše, nejakých 2,3%, 2,2%. Ale takisto, keď bola tuto hore, tak tam nebolo, že 2%, bola tam možno 1,2%. Čiže zase je to nízko, všetci panikária, že je to nízko, že čo teraz, No teraz by si to mal kúpiť, aby si nemal 1,2% dividendu, ale 2,2% dividendu. Takže čím tie akcie sú nižšie, tak pre nás je to paradoxne lepšie, pretože máme väčší pasívny príjem z každej jednej firmy, ktorú kúpiš teraz, keď sú proste tie akcie dole, alebo teda nižšie, tak vlastne máš väčší dividend yield. A ďalšia vec. Všetci teraz stresujú, že jak to je poklesnuté. Pozri sa, túto bola korona. 2300 stálo vlastne sa 500 a teraz stojí 4200 a ľudia panikária, ja nerozumiem tomu, fakt. Maximum najväčšie bolo v 2020 3365 a teraz máme 4230. Máme o skoro 1000 bodov viacej, je to narastené o 1000 bodov od, z maxima v roku 2020 úplného vrcholu a ľudia panikária predávajú. Preto to hovorím stále a všetci to hovoria, že, že trh, a akcie sú emotívna vec a proste tí, ktorí to berú moc emočne a moc sa, uh, sa opúšťajú, keď to klesá, tak je to veľmi zlé a taký človek proste prerobí peniaze. Teraz je nás teda 298, 907 tisíc je pod správou, teraz to bude teda menej asi, keďže nás o jeden opustil. Po 112, no vlastne a predá to pri 7,5% mínus tomu som nerozumel vôbec, aj som mu napísal, že veľká škoda, že to zavrel nechápem prečo. Fakt tomu nerozumiem, že vlastne prečo to ľudia robia, prečo to zavierajú, keď fakt ten pád není nejaký hrozný. Hovorím, že je to proste od tých 2300, je to skoro o 100%, o 100 rast za od 2020 do teraz. Takže ja nechápem, že čo sa ľudia boja. Stále to ide hore dole, to si hovoríme v každom videu, takže neboj sa, prosím ťa investuj normálne, kupuj si ten pasívny príjem a tiež sa z toho, že to klesá a máme čas nakupovať, lebo zase keď to začne úplne hore rásť, tak zase to nie je dobré pre ten pasívny príjem, lebo tí dividendy nebudú 2-3% ale budú 1%, čiže zase budeš mať ako keby menej pasívneho príjmu z tvojich peniazí. Takže toto pre nás je požehnanie a super vec, takže sa z toho tiež buď rád a využiť tú príležitosť. Takže to je v tomto videu všetko boys. Počujeme sa v ďalšom videu v stredu. Teším sa a prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Nazdar.